Vitajte, dnes sa pozrieme na niečo, čo je už neoddeliteľnou súčasťou moderného holubárstva, teda na elektronické konštatovacie systémy, alebo skrátenie EKS. Áno, je to tak. Prejdeme si pravidlá, ako sa používajú u nás na Slovensku. Podkladom sú nám oficiálne vykonávacie predpisy od Slovenského zväzu chovateľov poštových holubov. Presne tak, je to ten kľúčový dokument, ktorý to celé zastrešuje. Cieľom je vlastne priblížiť, čo je dôležité vedieť o týchto systémoch v praxi, pre chovateľov aj pre organizátorov. No a hneď na úvod treba povedať, že zväz schválil viacero značiek. Sú tam Atis Benzing, Bricon, Mega, Vision, potom Tauris, Tipes, aj to Pidge. Čiže je z čoho vyberať. Áno, ale podmienka je, aby každý systém mal návod. A to v slovenčine alebo češtine, vieš, aby tomu každý rozumel. To dáva zmysel. A sú tie systémy nejako odstupňované, alebo sú všetky brané rovnako? Všetky schválené sa považujú za rovnocenné, funkčne rovnocenné. To je dôležité kvôli férovosti, aby nikto nebol zvýhodnený technikou. Dobre, takže mám systém, ale ako sa spojí konkrétny holub s tým jeho, povedzme, elektronickým čipom? Tak toto je dosť prísne kontrolované. Nemôže to robiť hocikto. Musí to byť osoba, ktorú zväz vyškolil a zaregistroval, alebo teda špeciálna komisia. Aha. A výsledkom je protokol o príradení. Ten sa robí v 3 kópiách. Jedna pre chovateľa, jedna pre tú jeho základnú organizáciu, no a tretia pre výcvikára, čiže organizátora pretekov. 3 kópie, to znie bezpečne. A čo ak sa ten čip, ja neviem, stratí alebo poškodí, tesne pred pretekmi? Aj na to sa myslelo. Dá sa priradiť nový čip aj operatívne. Ale zase musí to urobiť tá poverená osoba alebo komisia a musí sa to riadne zaznamenať. Rozumiem. Takže máme očipované holuby pripravené. Čo sa deje potom priamo pred štartom pri tom košovaní? Košovanie. Áno, to je, dalo si kritický bod. Musí tam byť komisia, minimálne 3 ľudia. A úplne najdôležitejšia vec je presný čas. Čas systému. Presne. Kontrola a nastavenie presného času. Používa sa frankfurtský čas alebo signál z GPS, prípadne z NTP servera. A pozor, ak ten čas nesedí, tak čo? Tak celé nasadenie je neplatné pre všetkých zúčastnených. To je proste základ, inak by výsledky nemali žiadnu váhu. Páni, to je prísne. A ako to vyzerá priamo s tým holubom, keď ho dávajú do koša? Chovateľ ho podá komisii, tá skontroluje číslo na rodovom krúžku, to je ten hlavný, identifikačný, s tým, čo je uložené v čipe. To sa overí tak, že sa holub priloží k tej nasadzovacej jednotke ESK. Ak všetko sedí, systém holuba zaregistruje na pretek a ide do prepravného koša. A stane sa, že to nesedí? Že rodový krúžok ukazuje iné číslo ako čip? No, stať sa môže. Vieš, chyba pri zadávaní, technický problém. Jasné. Vtedy je postup jasný. Holub s týmto čipom na pretek jednoducho nemôže. Má 2 možnosti. Buď mu komisia hneď pridelí nový čip, to ale znamená papierovanie a nové nasadenie. Alebo, ak majiteľ chce, môže ísť na pretek s klasickou pretekovou gumičkou a jeho dolet sa potom konštatuje starým spôsobom, v mechanických hodinách. Ale zase, všetko sa musí presne zapísať. Dobre. Keď sa dokošuje, čo potom? Tlačí sa nejaký súhrn? Áno, takzvaný nasadzovací protokol. Ten sa tlačí dokonca 4-krát, podpíše ho celá komisia. 4-krát? Prečo toľko? Jedna kópia ide s holubmi do auta, jedna ostáva v tej základnej organizácii, teda v ZOčku, tretia ide výcvikárovi a 4. dostane chovateľ. Proste, aby bola maximálna kontrola a transparentnosť. To znie naozaj dobre premyslené. To bolo pred štartom, ale rovnako dôležité je asi aj to, čo sa deje po prílete však, pri vyhodnotení. Určite. Aj vyhodnotenie má svoje pravidlá. Zase je tam komisia, 3 ľudia, tentokrát otváracia. Najprv skontrolujú čas v systéme. Musí byť opäť presný? Toleruje sa určitý rozdiel. Maximálne 30 minút oproti presnému času. Ak je to viac, je problém. A potom? Potom sa z EKS vytlačí doletový list alebo konštatačný list. To je vlastne náhrada tej starej kontrolnej pásky z mechanických hodín. Aha. A ten musí podpísať komisia aj chovateľ, ktorý tam bol prítomný. A veľmi dôležité, do týchto listov sa nesmú robiť žiadne dodatočné zmeny. Žiadne. No, sú tam presne definované výnimky, napríklad oprava miesta štartu, ale musí to zase potvrdiť komisia. Ale inak žiadne škrty, prepisovanie, nič. Ešte ma zaujali ďalšie body v tých predpisoch.
Napríklad plomby na zariadeniach. Áno, áno. Každý ten systém musí mať neporušené výrobné plomby. Je to záruka, že sa v tom nikto nevrtal. Logické. A čo to vyhodnocovanie z domu? To znie zaujímavo. To je možnosť pri niektorých novších systémoch, napríklad Benzing Live alebo to Pigeon Live. Umožňuje to chovateľovi, aby nemusel fyzicky ísť s choninami do klubu na vyhodnotenie. Ako to funguje? Musia byť splnené určité podmienky. Hlavne musí existovať elektronický záznam o dolete na servery výrobca toho systému. To potom slúži ako kontrola. Je to určite pohodlnejšie pre chovateľov. Spomínali sa tam aj konkrétne verzie softvéru typy krúžkov. To už ide dosť do detailov, nie? Musí to tak byť. Kvôli kompatibilite a tej férovosti. Predpisy riešia aj také veci ako umiestnenie antén. Musia byť pevnou súčasťou holubníka, nemôžu sa ľubovoľne prenášať. Aha. A áno, niektoré systémy už podporujú aj online konštatovanie. Tauris, to Pigeon, Benzing. To znamená, že informácia o dolete ide prakticky okamžite ďalej. Prípadne posielajú SMS notifikácie, vedia exportovať dáta napríklad do systému MyPigeons. Technika ide dopredu. Dobre, skúsme to nejako zhrnúť. Čo je teda to najpodstatnejšie, čo by si mal človek z týchto pravidiel odniesť? Vlastne to, že používanie EKS je na Slovensku naozaj podrobne štandardizované. Ten najväčší dôraz je jednoznačne na presný čas, na správnu identifikáciu holubov a na transparentnosť celého procesu. Od toho prvého spárovania čipu cez nasadenie až po vyhodnotenie. Čiže aj keď máme na trhu rôzne systémy, tie jednotné pravidlá sa snažia zaistiť, aby boli súťaže férové, aby sa výsledky dali porovnať, nech už chovateľ používa akúkoľvek schválenú značku. V podstate áno. Presne o to ide, aby bola dôvera vo výsledky a rovnaké podmienky pre všetkých. Možno na záver taká myšlienka, keď vidíme všetky tie postupy, kontroly, presnosť na sekundy, technické požiadavky, ako veľmi sa podľa teba zmenila tá samotná podstata, možno aj tá romantika holubárstva, tým prechodom z mechanických hodín na tieto sofistikované elektronické systémy?